Posledný kondenzátor vymenený a my môžeme pokračovať ďalej. Toto je balík, ktorý mi prišiel aj s týmto príjimačom. A pozrieme sa, že čo tam máme v ňom. Máme tu cedulky, jo. Pamatuj, že poslouchání zahraničného rozhlasu je zakázáno a trestá se káznici nebo i smrtí. To sú veľmi pekné cedulky, fakt na také dobového rádu. Len mne by to bolo najlepšie umiestniť na tú Goebbelsovku. A moja Goebbelsovka je ešte stále niekde vo svete, ale ja verím tomu, že jedného dňa tu bude EF-12, to by mala byť táto malička, jestli sa nemýlim. Áno, EF-12. Lebo keď si kupoval ten príjimač, tak si zaobstarala elektronky, lebo nikto nevedel, s čím to príde. Ja si myslím, že tieto, ktoré v ňom boli, nie sú zlé. Ako tie vlastnosti tam sú, ale pozrieme sa na toto. Fú, ja to vyťahnem z toho von. Aha, tu je. EF-12 Philips Miniwatt 100%. 100%, jo? Tak skúsime EF-12 Miniwatt 100%, no. Lebo tým už nemáme čo pokaziť. Mne sa inak tieto s kovovým vrchlíkom, by som povedal, páčia viac ako tie sklenené naše. I keď na tejto sklenené je fakt zachovalý ten tieniaci plášť a tým pádom to aj pôsobí dobre. Potom tu máme, čo tu máme, takéto Funkentele. Funkentele je EL11. Keď si ešte bude sranda, ak bude naozaj fungovať. No, bysťu. Ešte aj s garanciou, hej, keby nešla, tak to pôjdeme vymeniť. Určite obratom. Si myslím, že už tí ľudia, čo to riešili už posledných x rokov, ako si už sa nieca. No, ukáž sa, ako si stále. Či je to len stará elektronka v novom plášťu, alebo relatívne nová elektronka. No, pozrieme sa. EL11, no nie je nová. Ani náhodou. Ale nemyslím si, že by musela byť zákonite zlá. A keďže takéto prerušovania poslednú dobu sú dosť časté, tak už si to ani nevšímam. Takže EL11, no, bysťo. Kde máš aké tri? Kde máš tie ostatné? Aha, opačne. To keď zakladáte elektronku opačne, to vždycky sa spojí s úspechom. Fajn je tam. A ešte by tu mala byť azitka, pokiaľ sa nemýlim. Aspoň si myslím. Tak to rozkotúvate, potom sa vám to vyšmykne a skončí to na zemi, hej? Pozrieme sa. I keď aj tá azitka, ktorú som tam ja dal, si myslím, že ľavou zadnou. Tým peďo, to je normálne, že je AZ11 valvo. Poviem pravdu, od tejto firmy nejak veľa elektronov ja som nemal v ruke. Ja nie je napísané, že 100%. Čo skôr by som sa zameral asi na ten getr a celkový stav, odtrhnutie od petice, oxidáciu kontaktov. Vyzerá, že by to mohlo spĺňať. Tak si dáme aj túto tam. A uvidíme, jestli sa tí vlastnosti zlepšili, alebo či sme na tom istom a vlastne už aj to, čo tam bolo, bolo veľmi dobré. Ale toto nie je na zahodenie, lebo popri tomto tu kusu, ktorý je naozaj, čo sa týka komplexnosti a kompletnosti vo veľmi dobrom stave, ešte dávnejší predtým riešil tento príjimač a nakoniec ho sa mohol podarilo ako tak vyskladať z dvoch ďalších kusov. A tie ďalšie dve kusy nám prenechal
a my si vlastne vieme urobiť takýto príjimač tiež. Jediné, čo tam lieta, ako aj tu, nie je v nejakom 100% stave, tá zadná stena je naozaj taká trošku ošumelá. A na tom vlastne druhom nie je vôbec. Čo by bolo využiť, že máme možnosť mať v ruke túto zadnú stenu, takisto niektoré gombiky bude musieť riešiť našim kolegom z Poznie výrobu, lebo tam zase tiež chýbajú, ale tento mal kompletné gombiky. Čiže podľa týchto, keď sa vyčistia, bude sa dať urobiť kópia na neho. Tak si ho vyskúšame, ale neviem, či práve teraz. Lebo teraz ešte niečo mám a plus naozaj blbý čas. Ja s tým nemachrujem, ale ja nemôžem zlý čas čakať nejaké výsledky na rádiu, ktoré už v dnešnej dobe skrz silu tých vysielačov má problémy aj počas bežného dňa. Akurát si skúšam tie rozsahy, ale inak to je dosť otročina. Vyladiť ten generátor v tom maxime na tom audione, to je iná fuška. A aj tak podľa mňa tie výsledky sú len približné. Ale zatiaľ, čo ja viem, krátke vlny normálne naozaj fungujú. Takže potom to vyzerá tak, že jednoducho silná stanica, vhodný čas a správne vyladenie. Dá tú stanicu aj na tých krátkych vlnách, ja tomu verím. Ešte mi treba prebehnúť stredné, dlhé. Zatiaľ sme v nejakom rozsahu. Ja začínam od nejakých 20, tu píšu, že 15,8. Že je to maličko poposúvané, no. Do tých cievok, keď nebudem musieť, ja do nich nepôjdem. To sú také zvláštne jadrá, ktoré tam držia snáď už iba silou vole a nadpriemernou gravitáciou. Nie je to bohvie, čo za nápad sa stará do toho. Proste radšej maličko byť v tolerancii a neriešiť úplne detaily. To je tak, chlapec je už rozmaznaný po tých superhetoch a teraz zrazu dostane takýto prístroj a potom sa diví, že prečo to nešlape na tisícinu. No bohužiaľ to šlapať na tisícinu nebude, lebo to nešlapalo na tisícinu ani vtedy, keď to vyrobili. Asi tá najpracnejšia časť je za mnou. Toto je tá naša stupnica, krci. A poviem vám pravdu, je to strašná otročina, lebo vy do nej nesmiete šáhnuť ničím, ani náznakom vlhkým. Proste čistí sa to doslovne na sucho a s minimálnym kontaktom na popisovú časť. A vtedy sa to dá urobiť. Už zvonka si s tým môžete robiť, čo chcete, ale netreba na ňu šáhať. Toto je jeden z tých inkoustov, čo stojí za dva veci a prídete on už máhom ruky. Fajn, idem pripraviť čelný panel. Skúsime si to nejako predbežne založiť, lebo sa to tak zvláštne zakladá, že vy to musíte vyskladať. Následne si osadíte do toho bakelitu to sklo a potom to tak ako keby plus minus spoločne vložíte dnuka. No strašná, nie že blbosť, ale zbytočne pracné. No uvidíme. Prvá časť skladačky je na scéne. Idem odpojiť reproduktor, aby som s tým vedel manipulovať. A zoberieme si tú našu leštenku, vložíme si to sklo a vložíme si túto celú časť, ktorú fixneme jak u šasy, tak vlastne cez tieto otvory ku tomu rádiu. Fajn. Ja si myslím, že tá stará komunistická lešťaca pasta, to nemá chybu. Ako dá sa s tým dosiahnuť veľmi pekný výsledok, ako to. Len musí byť ten povrch zjednotený, musí byť čistý. A keď máte hlbšiu rihu, zoberte šmigel, čo aj tisíc a viac. Najprv tú rihu zlikvidujte a potom leštite, lebo keď to budete brať po stovkách, tak pri tom strávite aj nasledujúce Vianoce. Gombíky sú umyté. Sú tu dve rôzne druhy. Táto oska je mierne menšia, keď vlastne obe plnia rovnaký účel.
a podľa návodu by mali byť združené. Druhá strana má stredový mierne väčší, ten nám rieši ladenie a prepínanie pásie má číselné označenie 2, 1, 3, 2, 1, 1. Čo tým autor chcel povedať, to už neviem. A toto je gombík z odlaďovača. Mne inak dosť pripomína gombík z Goebbelsovej tlamy. Tak už len tie gombíky. Tak sme sa dočkali toho záveru, no. Trošku dal zabrať, trošku bol taký konvenčný, ale je tiež jeden z takých zaujímavých príjmačov. A Tatra 613, to už je Rolls Royce, to je... Proste na tú dobu to bolo niečo pre tých ľudí, čo to mohli vlastniť. Ja si myslím, že skúsime ho preladiť, v tých jeho pásmách. On je tak zvláštne riešený, že vlastne v tejto zóne, kde sa prepínajú jednotlivé predvoľby, sú niektoré pásma ako keby zdvojené. Je to skrz toho anténneho vstupu, prispôsobenia a všetkého možného. A farbou sú označené tie jednotlivé ako keby rozsahy. Je tu červená, je tu biela, je tu nejaká jednotka. Tak ideme postupne, uvidíme, kde aké budú výsledky a čo sa vlastne dá momentálne chytiť. Akurát pozerám, že nevidím, ale vidím a už vidím. Pozrieme, koľko je hodín, aby sme to vedeli do budúcna, že 19.12. Aby sme do budúcna vedeli, aké podmienky sú aj na takýto príjimač, lebo predsa len toto je maličko citlivejšie, toto no nie je superhead proste z posledných dôb. Toto trošku inak treba k nemu pristupovať, ale ja si myslím, že to pôjde. Tak poďme na to a netreba zabúdať, že dosť veľký vplyv má aj ovládací prvok vzadu a nie len práve na stredné vlny. Ono ten vplyv je aj na všetkých ostatných rozsahoch. Treba sa trošku prohrať s tým predkom, zadkom a spätnou väzbou a myslím si, že nejaké tie výsledky by tam mohli byť. Dáme si ho na začiatok nejakého toho rozsahu. A začneme čím? Začneme jednotkou. Čo ja viem. Jednotka je taká, akože biela to asi nebude, ale bude to jednotka a to bude možno toto tu, čo je tak slabo viditeľné, toto trošku im ušlo. Tuto je ešte jedna stupnica, jeden rozsah. Tak si ho zapneme. Zapnúť určite máličko pootočiť, tak za štvrtku to ničomu neoblíži. Už sa nám rozsvietila žiarovka, ale je úžasné, že z tej žiarovky je svit tak ledva na prvé 4 nápisy. Ja si myslím, že buď tam bolo použité iný typ tej žiarovky, to je predložené žiarovky s predloženým vláknom a tým pádom by ten rozstýl bol ďaleko lepší. Ale berme ohľad na vek, hej. Maličko sa vždycky oplatí, ako sa vraví, preťahnuť tú spätnú väzbu. Tuto je aktívna. A vyhľadávame vysoký tón. Proste nejaký záznej. Napríklad takýto. A nikde nič. Máme prvého nešťastnáka. Myslím, že parádne. Čo? Zase preťahneme. Len niekedy naozaj ten signál je slabúčky. Máme to tu. Ďalšia vec.
to sude. Tak má prvé rýbe, iné sude. Ideme ďalej. Parádne. A vlastne od toho momentu, kedy nasadí tá spätná väzba, máte priestor po nulu, kde viete redukovať hlasitosť. Ideme ďalej. Trošku pretiahnuť spätnú. Ľahšie sa vám identifikuje prípadný vysielač. Máme ďalší. Ono ich je tu ďaleko viac tých staníc. Zase trošku preťahneme. A ideme. Takedy sa oplatí, keď aj nasadí tá spätná väzba, je tam ticho. Trošku maličko ťuknú do ladiaceho. A v ten moment nájde tú stanicu. Podľa hustoty tých staníc ja predpokladám, že tento rozsah jednotkový bude KVčka. Viem, že na dvojkovom by mali byť Maďari a tým pádom trojkoví sú dlhé vlny. Podľa mňa ide veľmi pekne. Netreba zanedbať ten čas. Nemusím ani spätnú väzbu vyľaďovať, také silné sú príjmy. Áno, tohto poznám. Ten spieva z toho, čo pozná, čo bežne počúvam. Takže už sa nám tu črtá Čína, Vietnam. Parádne. No, už keby som nič nechytil, tak si myslím, že som spokojný. Ďalej je to v tom istom pásme a tu by mali začínať stredné vlny. A ju začínajú rovno na Budapešti. Musíme zadný odlaďovač.
De akkor van egy Dunai Tó Nemzeti Park, amelynek része mondjuk éppen a Pudisnak. Igen. Zvláštne, že na tomto... Na tomto? Áno. Pekne to nasadzuje. Je to také, jak to má. Takže Maďari nám bežia. Dokonca na Budapešti. Poviem pravdu, do tých cievok by som bars nevrtal. Tu máme tiež niečo. Musím preladiť, lebo to ešte aj YouTube nájde. Nádhera. Podľa mňa to ide tak, ako to má ísť. Nie? Oplatí sa fakt pretiahnuť jemným návratom pekne. Nemáme o čom. Ako funguje to úžasne. A ja tu počujem slovenčinu. Čo chceme viac? To budú podľa mňa Maďari aj národnostné vysielanie. Ale máme slovenčinu na Audione, krúci. Jedno je fakt, keď som ho prechádzal na tom generátore, je to tiež úžasná vec. Vôbec si nájsť tie maxima, ale plus, mínus, mi tá stupnica sa ozývala v tých daných frekvenciách. Na Audion sa musí ísť podľa mňa inak, úplne inak sa musí ísť.
toto má svoje špecifika a ešte môžem povedať, a ja viem toho veľmi málo na to, aby som robil nejaké odborné závery. Okrem medzi aj striebro, produktom bola takzvaná čierna noc, ktorá noc, ktorá... Co si máme? Striebro, ale tá noc ako čierna noc bola veľmi nezavisná, nedala. Trošku slovenčiny, no. Kruci, viete, jak to poteší? Po tých iných rozrojsoch a slovenské vysielanie ani náznak. Dobre, to ide. No dobré, a ostávajú nám vlastne tým pádom, toto je jednotka, dvojka, červená. Ale jednotka je aj tu, ja mám v tom chaos, v tom prepínaní. Ale sú červené. Môže byť ďalšia časť pásma. To máme morzelku. Ale beží, bežia všetky rozsahy. Na tých dlhých ja nepredpokladám nejaký veľký efekt. To ešte nie je čas dlhý vln. No dobré, ja som rád. Som rád, ako perfektne to šlape. Až ma prekvapil v tých určitých ohľadoch. Najprv som si myslel, že bude hluchý, alebo aspoň trošku hluchší, ako sme zvyknutí, ale v končnom dôsledku nie je hluchý, len vyžaduje tie stanice, aby mali určitú úroveň. Bohužiaľ, na vzdialený príjem toto bar znie cez deň. Jediné, čo tak ako tak stabilne beží, sú tí Maďari. Tí sa objavujú na tých istých pozíciách vlastne počas celého dňa. Ale už naozaj tie krátke vlny nemôžete chytať ráno o 8. alebo o 9. Dobre to šlape, ja som spokojný. Dúfajme, že aj majiteľ bude spokojný, že si užije trošku prelaďovačky. A určite sa s ním ešte stretneme, lebo...
Boli kúpené až 3 kusy. S tým, že tie ďalšie dva sú v takom podozrivom stave, takom rozličnom. A z tých dvoch si ja môžem urobiť pre seba jedno. Ako to bola aj pointa tej kúpy. Takže týmto ďakujem majiteľovi. A určite pošleme nášmu dvornému výrobcovi všetkých komponentov ovládacích a odleje nám kopie týchto gombíkov, lebo tie na tých druhých rádiach chýbajú, bohužiaľ, takisto tento gombík s tými rozsahmi. A za to ani nejdem to zbytočne obnovovať, ak snáď ešte nevyšprtám tú starú farbu von, aby predsa len tá kópia bola čo najpresnejšia. A následne sa obnoví ten popis. Takže ešte chvíľku si na neho bude musieť majiteľ počkať, ale pomôže to dobré veci. Budeme mať taký istý do zbierky, to je paráda, nie? A nemyslím si práve, že toto je model, ktorý sa bežne vyskytuje. Proste týchto rádi je ako šafránu. Takže na dneska hádam sa aj lúčime, nie? Aj celkom úspešne sa mi zdá. A uvidíme ďalej, čo bude. Teraz trošku si asi dám aj ja pauzu, lebo už ťahám asi 4. alebo 5. týždeň prácu a už je to aj veľa na mňa. Takže nestíham veľmi sa venovať týmto veciam, ale ono, ten čas príde, no, všetko sa zmení a znova si budeme užívať tieto naše projekty. Fajn. Tak ďakujem inak všetkým podporovateľom, ktorí ma podporili jak finančne, tak určitými vecami, ktoré mi zaslali. Ale tomu sa budeme venovať trošku inom videu. Tak sa s vami lúčim na dnes. 他们通过海路向他们的信号就是视频他们的官员都不明